Najďalej z Francúzska si na tento víkend prišli zalietať do Žarnovice modelári z celej Európy. Ako každý rok v tomto období konal sa svetový pohár upútaných modelov spolu s memoriálom Jozefa Gábriša. V tejto súťaže sa tento rok zúčastnil rekordný počet súťažiacich, to bolo 28 súťažiacich zo 7 krajín. A v súčasne sa konala ešte súťaž v národných kategóriách UŠ a ŠUM, ktorých sa zúčastnilo dohromady 22 súťažiacich zo Slovenska a Českej republiky. Pekné počasie pod mrakom a slabým vetrom dovolilo súťažiacim lietať počas všetkých troch dní. Dôležité pre každého je ukázať pred porotcami kompletné zostavy a predpísaný počet akrobatických prvkov, za čo od troch bodovačov získajú cenné body. V kategórii ŠUM sa nakoniec na 3. mieste umiestnil Samuel Gašpar, na 2. Jakub Gašpar a ako prvý skončil Kristián Kokula. V kategórii UŠ juniori na 3. skončil Vincent Dolobáč, na 2. Samuel Gašpar a ako prvý Daniel Sivák. V kategórii UŠ na 3. skončila Veronika Hanková, ako druhý Ladislav Učnaj, no a prvý Ján Gašpar. V kategórii F2B juniori na 3. mieste sa umiestnil Jakub Gašpar, ako druhý Pavel Hrcka a na 1. mieste sa umiestnil Patrik Dolobáč. No a v hlavnej kategórii F2B na 3. skončil Zbyněk Kravčík, ako druhý Jiří Vejmola, no a na 1. mieste sa umiestnil Igor Burger. Trochu sme sa obávali počasia, pretože keď sme videli predpovede, báli sme sa dažďa a vetra a podobných vecí, pretože v daždi sa lieta ťažko. Ale nakoniec sa to počasie umudrilo a v podstate to bolo dobré, aj keď to bolo trošku zamračené, pre nás to bolo trošku lepšie, pretože nám nesvietilo do tvári a podobne. Takže páčilo sa nám. Samozrejme je to veľmi teší a dúfam, že to bude inspirovať i další dámy nebo děvčata, aby se pustili do modelaření anebo aspoň do létání a zažili ten krásný pocit, když máte okolo sebe úžasný lidi, kteří vám vždycky rádi pomůžou a třeba vás i motivujou, abyste letěli a mohli pak třeba i získat nějaké ocenění. Ako tu sa mi moc nedarí, lebo mal som tam nejaké problémy aj s modelom aj tak proste, ale máme ako dobrý slovenský tým, čiže sa to vyriešilo v pohode. Akože ja som vďačný, že mám ich v podstate, lebo vedia pomôcť, akože sú ako tímoví kolegovia. Keďže miestny organizátor Juraj Maďar končí s týmto koníčkom budúci rok, táto súťaž týmto pádom v Žarnovici sa organizovať nebude. Pretože člen nášho klubu Juraj Maďar opúšťa leteckomodelársky klub Humene, kde bol po niektoré posledné roky členom, tak sme sa rozhodli túto súťaž presunúť do mesta Humene, kde sa uskutoční ďalší ročník tejto súťaže. Napriek tomu však nevylučujeme, že v budúcnosti môže sa táto súťaž vrátiť naspäť do Žarnovice.